že to je, takže je tu nejakom kempe, tu to tak vyzerá. A ideme sa povozerať po okolí, no. Tak toto ešte bude zaujímavé. Kam som sa to dostal? Také obrázky. Tu niekto zomrel, nejaký cave diver. A prečo som spadol? Dobre si, že ragdola. Som spadol. Okej, takže no. A ja som sa vrátil. No. Že... Ideme sem, ty vole, tu sú nejaké obrázky. Oh my goodness, to sú celkom strašidelné. Vidno, že už tu niekto bol. Ja sa celkom teším. Takže nič. Morálne, že to je nič. Môžem ťažiť? OK, ľudia, takže... Počkaj, si tu len zaberiem tento inventár. Dobre, takže... Ale mi to tu zvláštne vyzerá, keď si to dám takto. Ja som že 28 metrov, teraz som normálne. Bol som 28 metrov vo výške, oh my goodness. Počkaj, toto je ešte niečo. Skúsim ísť inou cestou, hej, lebo toto tu akože fakt nikam nevedie. My goodness. To je to práve, to je to. Yes. I am stuck. Oh my goodness, I am stuck. I am stuck totálne. Tu nemám, vidím, že čo to tu je. Takže by som dala resetovať. Ja to mám zaseknutú hlavu. Jej, tá menky, tak to čo je? Niekedy fakt akože spadnúť. Ja som sa reálne že snažil. Potom som mal už ďurku. Extrém, hej. Ty kokos, to chcem. Tak to je extrém doslova. Ľudia, ja mám klaustrofóbiu, takže toto je úplne krásne toto. Krásna hra pre mňa. Napíšte mi ľudia do komentárov, že či niekto má z vás, ktorý sa teraz práve na toto video kúkate, že či niekto z vás má klaustrofóbiu. Ja ho napríklad mám celkom dosť. Nie úplne, ale akože mám, no. What the f? Totálne sa typkovi zatočila hlava. OK, no, musím sa zbudiť. Neviem, ako mám ísť teraz dole. Poď, pretlač sa tam. Jop. Poď. Proste caps lock vždycky pomôže. Fuj, to je úplne nepríjemná situácia toto reálne. Fuj, toto je celkom strašidelné. Tu sa niekto plavil, tuším, loďou, ale ako tu mohol niekto plaviť loďou? Počkaj. Flamingo! No tak tam to asi ťažko niekto pretrepe, ale... Ale skúsim to. Poď, pretrep sa tam. No tak ja sa za chvíľku normálne zadusím, ty vole. Vážne. Poď, no tak, ty kokotu, jak som sa zasekol. Ja som žralok. Povedz, počkej.
Oh yes, a teraz môžeme ešte ísť viac do hĺbky. Akože tento experience tak ma celkom baví, hej, je to celkom sranda. No ale keď som v realite, tak už to fakt sranda není. Ja sa úplne čo najviac bojím proste tých jaskýň a týchto vecí. Že tam proste zaseknem a už sa nikdy nebudem môcť dostať. To si myslím, že aj veľa ľudí, akože sa toho bojí. Majú z toho strach. Dun, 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 dun. Počkaj, a čo keď... Lebo teraz proste už nemôžeš ísť hore, chápeš? Teraz už proste... Nikto nemôže ísť hore. To je proste nepríjemné. A musíš sa sem nejak dorvať. Poď. Dáš, yes. Počkaj, skúsim tam sa nejak dorvať do keľu. Poď do keľu, poď do toho, poď. X-ray. Oh my goodness. X-ray zapnutý. Pomoc. Ja sa dostať nemôžem von. To je jak... Ľudia určite poznáte, že SOS. My chceme yes. SOS. Tak to je podobné. Ty kokos, poď. Do toho. Pretlač sa tam. Najlepšie je, keď proste padneš. Hej, že proste nie si tak, ale... Že padneš. Slova, jak sa mi tam zaborila tá hlava. Môžeš ako dať preč? Znači máš proste ten... Rusty pickaxe. Poď, teraz som totálny námorník. Áno, námorník, keď som v jaskyni, jasné. Poď, pretlač sa tam ty nohy, poď. Máme ten Rusty pickaxe, mi tam zavádza. Poď, pretlač sa tam. Poď. Tak toto je extrém, diva, toto je extrém. Počku, zobrať ten pickaxe a že či to niečo vyťaží. Lebo fakt akože ty vole. Ne, a už som teraz opäť... Vidíte ľudia? Už som zaseknutý. No aj keď, no. Ale chápete ľudia, v reálnom proste živote nemôžem používať tento caps lock. Lebo kebyže caps lock, tak akože možno by som sa to ani ja nebal. Kebyže sa dá používať v reálnom živote caps lock. Ale akože... Fúha. Je to dosť zaujímavá skúsenosť, hlavne keď sa bojíte. Čo to je tam? Taký robot, reálne. Tu som bol, nie na začiatku. Áno, tu už proste vyliezť nejde, hej. To už proste, kebyže chcem sa dostať preč, to už proste nejde. Víte ľudia, a práve preto sa bojím toho. Týmto môžem vyťažiť krompáčom. Toto môžem ťažiť krompáčom. Poď, kámo, ťaž to, poď. To je XP úplne. XP je farma. Takže si nič získam z toho, keď som to všetko vyťažil. No, ja za to nie som hlavne, aby som ťažil. Hej, ja som to preto, aby som sa ponáral a aby som... Je to ten plameniak. No a toto už je extrém, táto diera. Toľko to neviem. Sa chce akože prervať túto. Hej ľudia. Tu už ani ja nedokážem, akože v Robloxe. No tak poď.
Do kilu, poď, vynor sa. Yes. Poď. Tak. OK, tak. Kamo, toto je zase nejaké šialené. Ešte to, čo som bol predtým. To stáva proste len tak. Toto je extrém, čo sem nejdem. Ja pôjdem asi sem hore. A samozrejme musím klačať, takže... Poď, ruky tam prervi. Ľudia, to je najhoršie, keď ste vpredu, že máte predu hlavu. Akože keď máte vzadu hlavu, to je v pohode, hej, to je celkom OK. No ale keď máte predu hlavu, tak už to OK teda vôbec nie je. To tu je. Ja som sa dostal na koniec mapy reálne. Tu je proste koniec mapy, vidíte tú bariéru, dúfam, teda všetci. Tam to je celkom, akože, extrémne. Teraz najradšej skočil, počkaj, čo sa stane, keď sa zdvihnem. Hop. Kamžak, ja to lepšie prejdem reálne, keď to... OK, tak toto už budem potrebovať ruky. Takže by som to dal tak spať. Najhoršie, že sa otačím iba proste hlavou. Otačím iba hlavou? To je nejaké divné, som povedal. Ne, to je ten začiatok, počkať, ne. Nechcel som. Tak idem sem, Kaj, poď, tu som ešte nebol. Tuto, že by? Nejaké toto. Kam to je úplne najhoršie reálne. To je také, Ja zastal som sa ďalej. Tu je nejaký tento. Tuto je, let's go. Do kilu, no, tak to teda moc dobre nedopadlo. Proste sa potápam hore hlavou. Poď sem, prervi sa sem, to dáš, brácho, to dáš. Poď to dáš, tam máš orečku. No tak, ja idem pre peňažky. Tak, alebo toto ešte môžeš ísť. To bolo ináč. Tam to nebolo do kilu, tak nič, no. Dobre, nevadí, tak my ideme ďalšou cestou. Ja tu nájdem nejakú cestu. Po tuto. Prečo tam stále strkám iba hlavu? OK, takže toto zase idem. Kam nejaké bomby ideme na to normálne. Ja lezem jak nič. Kámo, pozrite, normálne mi vytrča hlava. A pozerajte, úplne na pohodičku. No, tu už. Vidíte ľudia, tu už som sa stakol, takže musíme kapslok a dať toto. A teraz toto je lepšie. A teraz zase zdvihnem sa, zase idem. Zase dám caps lock. No tak poď, prervi sa. Yes, tak to proste to iba preskočím a hotovo. Nič akože také, že by nevedel niečo spraviť. Hop, zase, hop. Keď si nemám rady ľudia, postavte sa. Hneď sa vám to bude lepšie robiť. Aj samozrejme v reálnom živote. Keď sa zdvihnete. No tak... To bude potom o mnoho ľahšie. Takže jo, takto. Čo to tu je? Admin. Toto je admin, ktorý zhadzuje svojich kamarátov dole? Oh my goodness. Tu máme ďalej.
O, tuto. Poď, tuto sa prerví. Prerví sa sem. Tak to asi nedáš, no, predpokladám. Ale tam ani nič nebolo. Neviem, prečo som tam liezol. To je každopádne jedno. Ja by som potreboval vyliezť niekam. Ja chcem byť Tarzan. To nič nie je, to je taký veľký prdmakový. Poď, klikám, poď. No nič. Je tam nejaké zase nejaké tieto úplne... To čo je toto? To je hrozné. Sú úplne toto cestičky, ale ne, akože môžete sa teraz postaviť, hej, ale teraz keď vám to nejde, takto sa dajte dole, takto lezete úplne parádne. Keď dáte takto hore, tak vidíte napríklad, že mi to nejde. Takže v niektorých situáciách je to lepšie. Tak ako tak. Padám. Ja som 322 metrov nad morom. Či pod morom? Tak. Teraz lezem hore. Super, level 4 už mám. No nič. Čo to tu je? Čo tu máme akože vonkajšok, alebo čo? Také krásne osvetlené. Tak to si robím srandu, akože to som reálne liezol, kde to bolo? Tuto som prelezol až sem, ale to celkom veľa, akože. Náhodou som si myslel, že... Ja som tam na začiatku ľudia, ak to tam bolo, neviem, či to tam bolo ukázané, som tam mal na výber dvoch charakterov. Možno jeden z nich bol ten, ktorý zachraňoval, a druhý bol ako normálny skipper. Teda cave diver. Kam nezberám majny, ja nejdem pro majnoch. Ja idem... Proste iba lezem normálne. My goodness. Počkaj, vylez. Tak. Ako by som sa teraz mohol dostať... Je tu ďalšia cesta, jej. Je tu ďalšia cesta. Dobre, takže lezem. Ako Tarzan. Ideme na to. To je tu úplne dole, ja som tam videl úplne dole. Poď, prerví sa tam. Áno, poď. Prerví sa tam. To je jaké dlhé, počúvajte ma ľudia. To je jaké dlhé. Ty vole, jak idem normálne. Dobre, Norbert, neviem prečo. Si ničoho som chcel povedať, že Norbert. Že what the f... No ja lezem, jak... Neviem čo, jak husenica. Ideme. Poď. Koľko to teraz taká malá dzúrka, poď. Ja sa tomu prervem. Poď, jasnačka. Do keľu. Tam to zaseklo som sa tu. Tam to je úplne najhoršie takto, keď sa zaseknete, fakt.
Keď proste, že nikto vám nepríde na pomoc. Jedine, že by ste mali za sebou mobil a tam tom aj tak tej jaskyni by nebol žiadny signál, takže... Ten mobil je vám akurát tak na pozeranie mojich videí. Počkať. Poď, čo tam? Ja. No to please. Čo tu mám? Cooper? Ja môžem predať. OK ľudia, takže ja idem asi na spawn. Ja sa ale spawnujem. Tak krásne hore zadkom. Ináč. Tak a ja teraz idem tie moje veci predať. Takže neviem, kde ich môžem predať. Nejaké toto ďalšie jaskinky, tak to sa mi páči. A to by sme si mohli dať až na budúci diel. Ak sa mi toto video páčilo, určite nezabudnite dať like, prosím, ja sa s vami učím a čauko ľudia, čauko. Čaute. Ak sa to vypína, tak to tlačím iba toto, proste jednoducho.